Ale potrebujeme ešte jedného, som tam 4 projekty. Ja robím hrudník, ty robíš brucho, niekto musí robiť nohu. Filip? Filip je kálo. A je v pohode? Skôr nie, ako áno. Mám o neho strach. Fakt, čo s ním je? Ja neviem, proste nevie spávať, možno srdce, možno stres, totálne vyčerpanie, ja neviem. Dobre, keď skončíme, pôjdem sa na ňo pozrieť. Ak ti to dovolí, vieš, aký je. Prosím vás, priviezli sa môjho syna. Pracova. A, Rebeka. To je matka toho postreleného. Je tu môj syn. Čo je s ním? Kde je? Ja som doktorka Vargová. Vášho syna ideme práve operovať. Bol zasiahnutý 4 projektilmi, z toho 2 sú na kritických miestach. Pani doktorka, neoperujte ho. Prosím? No nechajte ho tak. Dobre, upokojíme sa. Vy ste pani? Rácová, môj syn je Vladimír Rác. Áno, my vieme, kto je váš syn. Leží nám na sele a ja musím ísť. Áno, ja... Pani Rácová? Áno. Môžem vám, prosím, položiť pár otázok? Áno, samozrejme. Poďte, sadneme si. Pani doktorka, prosím vás. Pani doktorka, môj syn zabil človeka, zabil ľudí. Nezachraňujte ho. On bude vraždiť zase. Pani Rácová, okolnosti ma momentálne nezaujímajú. Mojou povinnosťou je vášho syna zachrániť, ak sa to bude dať. Ak prežije, bude zabíjať ďalej. Dobre, toto riešte s políciou, musím ísť. Nie, prosím vás, pani doktorka, pani doktorka! Zasadačka. Poďte, pani, poďte. No, pekne. Wow.